Pevnosť v Komárne, tak ako ju poznáme dnes, vznikala postupne, približne od roku 1546. Stal sa z nej jeden z najrozsiahlejších pevnostných systémov v strednej Európe s rozlohou 13 hektárov. V súčasnosti prebieha obnova kasárenskej budovy z roku 1810. Je súčasťou tzv. Novej pevnosti, vybudovanej na príkaz panovníka Leopolda I. Pri výstavbe boli využité poznatky najmodernejšej talianskej a francúzskej fortifikačnej architektúry. Obnova kasární s dĺžkou 540 metrov začala výmenou strešnej krytiny a obnovou krovu. Cieľom bolo zachovať maximum pôvodných prvkov. Vymenené boli iba tie časti krovu, ktoré boli zhnité. Priestor podkrovia sa zdá byť nekonečný. Nie sa čomu diviť, veď prekrýva budovu, ktorá má 330 miestností s kapacitou až 2500 vojakov. Nad časťou objektu, v ktorej bola pôvodne kaplnka, je dnes replika kríža vytvorená na základe dobovej fotografie. Zariadenie samotnej kaplnky sa nezachovalo. Bolo zničené vojakmi Červenej armády, ktorí medzi rokmi 1968 až 1991 využívali pevnosť pre svoje účely. Počas obnovy bola pod vrstvou omietky objavená pamätná tabuľa na počest 25. výročia sobáša Františka Jozefa I. a jeho manželky Alžbety Bavorskej, zvanej Sisi. Zreštaurovanú fasádu okrem štukovej výzdoby doplňa aj voľná replika lucernovej lampy. Výrazným prvkom sú okenice, ktoré boli spolu s oknami vytvorené ako kópie podľa dobových fotografií. Ostatné okná, dvere a krídla hlavnej vstupnej brány boli vytvorené podľa autenticky zachovaných prvkov z pevností v Česku a Maďarsku. Priestor brány je dláždený kamennou dlažbou a dlažbou z ružového vápenca, ktorá sa z časti zachovala aj na chodbách budovy kasární. Pri obnove fasád boli použité vápenné omietky. Ich farebnosť bola stanovená na základe architektonicko-historického výskumu. Kamenné platne soklov sú takmer všetky pôvodné. Iba zo pár kusov bolo doplnených počas obnovy. V prízemnej časti kasární sa nachádza kancelária a priestory pre turistov. Architektonicky čistý interiér dotvárajú nové drevené podlahy a mohutné stĺpy s kamennými článkami, ktoré boli reštaurované. Budova bývalej prachárne sa dnes využíva na organizovanie spoločenských akcií. Stavebný komplex pevnostného systému v Komárne je monumentálne dielo, ktoré bolo schopné poňať až 200-tisícovú armádu. O jeho technickej vyspelosti svedčí aj fakt, že pevnosť nikdy nebola dobitá. Majiteľ pevnosti, ktorým je mesto Komárno, sa v spolupráci s neziskovou organizáciou Pro Castello Komaromiensi usiluje o záchranu celého komplexu. Je to síce neľahká úloha, ale postupnými a zodpovedne premyslenými krokmi sa vidina kompletne obnovenej komárňanskej pevnosti pomaly, ale isto približuje.